Mám tu dvoch hosťov a dubajskú čokoládu. Toto je môj host Mário, môj brat. Ahojte. A toto je môj host Janko, môj brat. Ahojte. Takže, v tej dubajskej čokoláde, už som to otvoril, v tej dubajskej čokoláde sme mali takýto buk lesný. Ako semienko. Semienko. A potom tu je hlavná dubajská čokoláda. Takto vyzerá nejaké arabské písmená. Aj tu na boku. No to není už, to je už po inom jazyku. Otváram. To nejde otvoriť dopredu. Pomôžem ti? Počkaj, ja to dám bracho. Vyzerá dobre. To je v nejakom balíčku, ty kokos? Tak to by som nečakal. Takže, pripravte sa. Idem ju otvoriť. Naša dubajská čokoláda. Wow, jak vyzerá. Tu je finálna. Finálna? Či tam to zelené? To si nevšimaj. To je len také. Ovoňajú. Vzor. Môžem aj ja? Ukaz ja. No je to vania, ty kokos. Ty kokos. Prepol to vole. Oto tak. Vem to vole. Vidíme, jak sa láme. Iné? Štrníme si. Taste. Zdravie. Teste. Mňam. Mňam. Výborná. Výborné. Extrémne dobré. No dobré. Dobre. To som nečakal. No taká. Extrémne dobré. Treba vyhlásiť súťaž. Vyhlasím súťaž. Kto z vás divákov dá ako prvý like a odber, tak sa niekde stretneme a dostane milku od nás. Wow! Milku! Za jeden odber a za jeden like. Ako chutí? Dobre. A tebe? Úplne to bráska, keď do toho žujem. Áno. Keď to žujem. A tebe? Áno, chutí mi to dobre. Extrémne Je to veľmi sladké dobré. a tá pistačia